Rudava je úžasná rieka, jedna z najkrajších riek na Slovensku podľa mňa a ten jej prírodný úsek je skutočne neuveriteľný. Je to príklad nížinného toku, ktorý sa prebíja pieskovými dunami, kde vytvára nádherné meandre a je to zároveň aj chránené územie z viacerých hľadísk. Je to ramsarské územie, je to Natura 2000 územie, ale je to takisto chránený areál. Drevo vo vodnom toku a korene jelší, ktoré porastajú brehy, sú nesmierne dôležité, pretože na nich žije drvivá väčšina tých vodných malých zvieratiek, tých bezstavovcov, ktoré žijú na dne. A v tom samotnom piesku žije iba zo pár druhov, z ktorých niektoré sú veľmi vzácne. Prirodzené rieky sú veľmi dynamické ekosystémy, kde sa striedajú obdobia nízkych prietokov, vysokých prietokov a v čase vysokých prietokov sa práve formuje koryto. V prípade, že tie rieky sú opevnené, tak táto činnosť je potlačená a bohužiaľ časť Rudavy bola v minulosti úplne podľa mňa nezmyselne zregulovaná. Brehy stabilizované betónovým opevnením a dokonca aj dno toku bolo stabilizované, meandre boli odrezané, tok bol vyrovnaný, napriamený a úplne sa stratil ten pôvodný charakter toho toku. Takýmto spôsobom sa ten život v tej rieke a tá riečna dynamika úplne zabila, zjednodušene povedané. A rieka takto predstavuje v podstate aj bariéru a nevhodný typ rieky pre život viacerých organizmov, ktoré by štandardne v tejto rieke žili. A dneska stojíme na mieste, ktoré sa vracia do toho krásneho pôvodného stavu, z čoho ja sa nesmierne teším. Táto revitalizácia rieky Rudavy je naozaj jedinečná v rámci celoslovenska, kedy naozaj z umelého koryta vybetonovaného alebo teda vydláždeného betónovými panelmi sa celý úsek rieky pretvorí na prirodzenejšie koryto. Úsek, ktorý takýmto spôsobom obnovujeme, má dĺžku zhruba 2,2 km. Je priamo napojený na prirodzenú Rudavu, teda na tie úseky z hornej časti, kde Rudava je prirodzená, kde je to chránené územie a kde nebolo do Rudavy nikdy v minulosti zasahované. Na Slovensku toto sa ešte zatiaľ v takom rozsahu nepodarilo. Máme tu 2 kilometre revitalizovaného toku, kde dochádza k obnove prírodzených štruktúr toho toku a najmä prírodzeného fungovania toku. Keď sa pozrieme, že ako sa vlastne začínajú vytvárať priehlbiny, lavice, dno funguje prirodzeným spôsobom. Je tam pieskové dno, kde sa začínajú vytvárať nové vrásky, ktoré sú charakteristické pre ten úsek nadväzujúci prírodzený, tak je to čosi úžasné, čo tu môžeme vidieť a predpokladáme ešte samozrejme, že do budúcna sa tento úsek bude pretvárať. Tak ako v každom revitalizačnom projekte by nemal byť cieľ naplánovať revitalizáciu a postaviť ju tak, aby ostala stáť podľa návrhu presne, ale je to dynamický systém, ktorý sa stále rozvíja. Kľúčom k úspešnej revitalizácii je dosiahnuť stav dynamickej rovnováhy. To znamená ponechať tomu korytu určitú voľnosť, aby sa ďalej rozvíjalo, aby tam malo úseky, ktoré môže ďalej formovať, ale zároveň dať tam určité mantinely v úsekoch, kde chceme tú stabilitu dosiahnuť, kde máme obmedzenia, vlastnícke vzťahy, cestu, komunikácie a podobné veci. To, čo už teraz čerstvo v podstate v priebehu tých prác samotných vieme pozorovať, že tá rieka naozaj už vytvára svoju takú nejakú diverzitu v tom koryte, čiže už viem pozorovať, jak sa vytvárajú hlbšie miesta, plitšie miesta, ako sa to dno profiluje. Vieme pozerať, že sa začínajú tvoriť kolmé brehy, čo sú významné hniezdiska pre rybárika riečného, ktorý tu je typickým druhom. Takže tie riečne procesy sú vyslovene oživené. Je to navrhnuté tak, aby tá rieka mala práve ten priestor tie procesy ďalej rozvíjať, aby si to koryto upravovala do prirodzeného
stavu, ale zároveň akože rešpektujúc niektoré obmedzenia z titulu nejakých vlastníckych práv a susedných pozemkov sme museli na niektorých miestach aj riešiť nejakú formu opevnenia. Ako tu je vidno za mnou, tak toto je jeden typ opevnenia, ktoré sme tu navrhli. Je to také vegetačné opevnenie, kde teda hlavným cieľom je to, aby sa ten oblúk, ktorý má nejaký potenciál sa vymielať, aby sa nevymienial ďalej k susednému pozemku, kde by to už bolo nežiaduce. Čiže je to také drevené opevnenie, agatové koly prepletené jelšovými prútmi. A idea tohto je, že nejakých povedzme 10 rokov by to malo fixovať tento breh, dokým teda nastúpi nejaká sukcesia, čo sa týka drevín a nejaký samonálet. A ako vieme z toho horného úseku aj z iných skúseností, tak určite tá prírodzená vegetácia a hlavne teda tie dreviny, čo tu sú typické hlavne jelše, sú najlepší spôsob, ako tie brehy sa následne zafixujú. Pre rieke jedna z takých typických vlastností je množstvo takých častí toho ekosystému, ktoré sú veľmi mladé, voláme to odborne v takom iniciálnom sukcesnom štádiu. To znamená, tak jak to vidíme aj tuto na brehoch, tuto spravil síce bager, ale to len kvôli tomu, že teraz sa tu revitalizuje, ale za normálnych okolností takéto nejaké holé brehy a kolmé brehy natrhnuté pri povodni sú integrálnou súčasťou riečneho ekosystému a bez nich vlastne rieka nie je riekou, ako má byť. Takže to, čo tu vidíme teraz, mňa osobne veľmi teší a čakám, že príde množstvo rastlín a živočíchov, ktoré sú viazané práve na takéto biotopy, ktoré to tu osídlia. Samotný ten proces získania toho stavebného povolenia a vôbec zahájenia prác na rieke Rudava nebol vôbec jednoduchý. Bolo to hlavne z toho dôvodu, že tá revitalizácia je naozaj jedinečná. Prvýkrát niečo také sa robí v rámci Slovenska, čiže sme narážali na množstvo problémov, ktoré sme museli prekonať. Takým základným možno problémom je to, že samotný vodný zákon, ktorý ošetruje takéto práce, tak nepozná pojem vodná revitalizácia. Čiže v podstate my, keď takéto niečo realizujeme, musíme sa snažiť kľúčkovať medzi tými paragrafmi a vtesnať sa do nejakého toho znenia, tak aby sme našli cestu, ako toto zrevitalizovať. Zároveň však naše združenie tiež vyvíja úsilie, aktuálne aj prizývané do pracovných skupín a malo by sa to v krátkom čase tento problém vyriešiť nejakou novelou vodného zákona, kde práve tieto veci, ktoré sa tu vychytajú na tej Rudave, budú stelesnené alebo zakomponované do nejakého nového znenia alebo novej novely vodného zákona. Zároveň dúfame v to, že takéto revitalizácie budú nejakou štandardnou súčasťou správy vodných tokov, kedy tá správa vodných tokov nebude spočívať len v nejakej protipovodňovej ochrane alebo nejakým iným takýmto stavebným aktivitám, ale bude naozaj zamierená na zlepšovanie ekologického stavu riek na Slovensku. Takéto zmeny sú veľmi žiaduce na mnohých slovenských tokoch, ktoré boli veľmi necitlivo upravené. A v podstate toto vyžaduje, okrem toho teda, že samozrejme chceme si zachovať takéto toky, aj rámcová smernica o vodách, ktorá nám prikazuje, aby sme dosiahli dobrý ekologický stav na tokoch, a to nie je možné bez toho, aby sme obnovili vlastne to ich prirodzené fungovanie aspoň na niektorých úsekoch.